Pacienti, máte závažné ochorenie, pľúcnu fibrózu, ktorá vám robí značné ťažkosti a dá sa predpokladať, že aj bude robiť ťažkosti a obmedzovať vás v živote, v vašom každodennom. A v konečnom dôsledku vám môže aj ubrať pár rokov života, pretože toto ochorenie žiaľ, pľúcna fibróza, nie je momentálne liečiteľné alebo vyliečiteľné. To ale neznamená, že neexistujú možnosti, ako toto ochorenie ovplyvniť. A bude to našou spoločnou úlohou a je to našou spoločnou úlohou, aby sme našli spôsob, ako zhoršovanie tohto ochorenia a jeho priebeh čo najviac spomaliť, príznaky, ktoré sú s tým spojené, čo najviac zmierniť. A dneska už sú možnosti na to, aby sa to ochorenie dalo ovplyvňovať. Sú lieky, ktoré preukázateľne spomalujú zhoršovanie a priebeh ochorenia, spomalujú zhoršovanie plúcnych funkcií a tým aj tých najnepríjemnejších príznakov, ktoré sú s tým spojené. A to je zadýchávanie sa, únavnosť a často teda aj suchý kašel. A je ale potrebné, aby ste čelili tomuto ochoreniu, aby ste sa nevzdávali, pretože je to taká naša spoločná úloha a aj váš podiel na kvalite a kvalitnom živote v následujúcich rokoch je veľmi dôležitý. V prvom rade je veľmi dôležité, aby ste si zachovali primeranú fyzickú aktivitu, aby ste sa nepoddávali, aby ste sa zdravo stravovali, aby ste svoje svaly udržiavali v primeranej kondícii. Neznamená to robiť nejaký vrcholový šport alebo úplne ťažké extrémne záťaže, ale prirodzený pohyb ako chôdza, prípadne bicyklovanie je veľmi, veľmi užitočné. Môžete to spojiť aj so socializáciou. Môžete pozvať na prechádzky svojich partnerov a priateľov a príbuzných a využiť ten čas aj veľmi príjemne v spoločnosti ľudí, ktorých máte radi. Je potrebné si zachovať aj optimistickú myseľ a aj zamerať sa na pozitívne veci, pretože je strašne veľa vecí, ktoré človek má rád, veci, ktoré majú zmysel a možno v čase, keď mu bolo úplne dobre, na ne ani nemyslel a možno aj zanedbával ten poklad, ktorý má vo vzťahoch so svojimi najbližšími. A samozrejme je našou aj spoločnou úlohou vedieť analyzovať ťažkosti, ktoré máte, vedieť vysvetliť ich pôvod, ich podstatu a hľadať čo najúčinnejšie možnosti, ako čeliť týmto ťažkostiam, ako ich zmierňovať, ako pomáhať. Pretože môže dôjsť skutočne k tomu, že sa vám výrazne obmedzí záťažová kapacita, keď už bežné činnosti môžu byť ťažké. Ale možno bude potrebné aj pridávať kyslík do vdychovaného vzduchu. Ale vždy je dôležité, aby sme rozumeli tomu, čo sa deje a aby sme mali všetky možnosti a k tomu, aby sme aj tieto ťažké chvíle spoločne zvládli. Preto si myslím, že aj s týmto ochorením nás čaká ešte dlhá cesta, ktorá nie je jednoduchá, ktorá je náročná pre vás hlavne, ale je možné jej čeliť, je možné viesť naďalej veľmi pekný a zmysluplný život. A ja vám k tomu pozbudzujem a sme vám k dispozícii k tomu, aby sme vám pomohli takýto pekný a zmysluplný život naďalej viesť.